Teraz otváram diskusiu. Ja myslím, že všetci budete súhlasiť, keď dám najprv slovo pánovi prezidentovi, lebo zaujíma ma ten jeho názor na tie ústavné zmeny. Ja k tomu poviem len jednu poznámku, že to bolo zaujímavé aj s tou definíciou militarizmu, lebo ak si pamätáte, druhá Dzurindová vláda definovala vtedajšie mierové protesty proti vojne v Iraku ako ľavicový extrémizmus, hej? Ale militarizmus sa medzi tými vecami nenachádza. Takže nech sa ti páči. Ja myslím, že teraz nepôjde o debatu medzi nami dvomi s pánom docentom, ale keď sme tvorili ústavu, tak sme si uvedomili tie základné časti, ktoré by v ústave mali byť. Samozrejme, tam bola aj myšlienka obecného mieru. Aj sme ju tam zapracovali, tak ako je to v prvom článku, ale nebránim sa niektorým názorom o rozšírenie. Na druhej strane chcem povedať, že ústava nemôže byť zbierkou všetkých zákonov a všetkých názorov, z ktorých sa vytvárajú zákony. Aby som okolo toho dlho nehovoril, ale našu ústavu sme nemuseli, ale sami sme chceli aj takej medzinárodnej diskusii. A oponentúru sme žiadali najskôr aj od francúzskych právnikov a pán profesor Petiti a ústavní právnici francúzskeho ústavného súdu nám v krátkosti, to budem parafrazovať, napísali jedno. A tá posledná veta nás najviac potešila. Že sme vytvorili modernú ústavu pre súčasnú dobu, ktorá môže byť vzorom pre tvorbu iných ústav v iných štátoch. Takže toto je zadefinované, povedané a na to sme všetci hrdí. Ja si myslím, že vôbec Slovensko môže byť. Že naša ústava prešla už, by som povedal, takou revíziou a do ústavy sa dostalo už ani neviem koľko novelizačných článkov, aj také, ktoré tam nemusia byť, alebo ktoré by nemali byť, to je pravda. Na druhej strane, keď som v prvom výstupe povedal, že o všetkom treba diskusiu, pretože ak sú dva názory, tri názory a vyhrá jeden s vôľou tých, ktorí ho predkladajú, tak to nikdy nemusí byť správne. Preto aj v diskusii, teraz to obrátim inde, v diskusii o tom, ako vznikol problém medzi Ukrajinou a Ruskom, je potrebná táto diskusia, ktorú sme v Európskej únii odmietli. A čakám na štvrtok, zajtra, myslím, bude v Turecku stretnutie medzi dvomi predstaviteľmi týchto bojujúcich štátov. Už aj Trump slúbil, že tam pošle. Áno, že prídu tam aj Američania. Neviem, či na to sa prihlási aj Európska únia, či niekoho pošle. Ale na tom nezáleží. Záleží na tom, že konečne došlo k situácii, že chceme diskutovať, rokovať a hľadať východiskové cesty z tejto hroznej a strašnej vojny. Možno bude, neviem, teraz to poviem tak, som trošku skeptický, ale držím palce, aby došlo k dohode a zhode, ktorá možno potom umožní rýchlejšie riešiť aj riešenia, teda problémy, ktoré sú v Gaze a ktoré sú ešte strašnejšie a ešte horšie. Pán docent, samozrejme, súhlasím s niektorými týmito návrhmi, s niektorými by som ako diskutoval, či do ústavy nie, že by nemali byť, ale či patria do ústavy, či nie do odkazujúcich zákonov, ktorí to môžu riešiť. Takže toľko to a znovu opakujem, bez diskusie o problémoch nikdy nemôže dojsť k správnemu rozhodnutiu. Aj rozhodnutia, ktoré sa prijímajú, vždycky som, aj keď som ešte sedel v úrade, keď sme rozšili problémy, tak som povedal, máš aspoň na 80% vyhodnotené dôkazy dopadu. Ak ich nemáš, tak to radšej ani nepredkladaj, lebo nemusia byť správne a dobré. A toto je asi moje posledné slovo. Chcem poďakovať vám všetkým
a najmä organizátorom, že si spomenuli aj na starého 85 rokov skoro majúceho chlapa a pozvali ste nás medzi mladými. Ale vidím aj takých, ktorí sa hlásia ku mne. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a túto iniciatívu môžete veriť, že do poslednej mojej chvíle budem vždy podporovať a bojovať za ňu. Ďakujeme. Diskusia už týmto bola otvorená, len vás poprosím veľmi stručne, aby sa všetkým dostalo, ak majú aj nejaké otázky. Myslím, že tam sa pán Fabian hlásil, či? Nie? Nie? Tak nech sa páči, kto sa hlási do diskusie. Prosím. Dáte mu mikrofón, či? Áno, áno. Ďakujem za slovo. Michal Matúšov, som tu na tomto podujatí, mimochodom ďakujem pekne organizátorom za zorganizovanie podujatia. Som tu aj ako slovenský ambasador mieru organizácie Inštitút pre ekonomiku a mier. Pred pár mesiacmi som dostal ich atestáciu. A je to pekná organizácia, ktorá robí empirickú štúdiu mieru, zistuje, že ktoré veci fungujú na mier, ktoré nefungujú, robí svetové mapy mieru. Niekoľko druhov do roka vydáva. A v rámci aj toho by som nadviazal na slova pána Kavana, ktorý predstavil 6 oblastí, v ktorých sa dá pracovať na miery. Z tejto oblasti, že čo môžeme robiť za mier, by som sa rád spýtal pána Gašparoviča. Ak by ste teraz boli prezidentom Slovenskej republiky, aké veci by ste mohli robiť na posilnenie mieru? Už ste nejaké predstavili a ešte nejaké, ktoré by nejaké ďalšie podrobnosti. To je na mňa? Ja som všetko nepočul. Čo by si robil teraz ty na posilnenie mieru, keby si bol teraz prezident? Určite by som sa zúčastnil rokovania, možno aj provokoval rokovania, tam, kde treba hovoriť o otázkach mieru. Vo svete dneska je dosť problémov, o ktorých sa dá diskutovať. Napríklad nehovoril by som len o probléme Rusko-Ukrajina, ale tak, ako to spomenul aj pán minister, aj o problémoch možno ešte väčšom, ako je Gaza. Samozrejme, pred nedávnom nám hrozil veľký spor medzi Indiou a Pakistanom. Našťastie treba zagratulovať, že došlo k dohode. Takže určite zúčastnil by som sa a podporoval by som všetky iniciatívy, ktoré smerujú k tomu, aby sme hľadali dohodu medzi štátmi, medzi národmi o tom, ako tento mier zachovať, ako zabrániť vlastným politikom, ak by ich politika smerovala nie k mieru, ale k niečomu práve, ktorý mier nepodporuje, ale skôr vyvolá problém. Asi toľko. Ešte, ale ja ťa trošku pochválim, keď sa ty nepochváliš, lebo pán prezident pánu prezidentovi chýba jedna taká typická vlastnosť politikov, ktorí sa radi chvastajú. A on sa nepochváli ani tým, za čo by sa mal, a takmer nikto o ňom nevie, že on už vlastne nejakú mierovú iniciatívu má za sebou, keď na podnet prezidenta Obamu sa mu podarilo zorganizovať prvé stretnutie srbského a kosovského prezidenta vo Varšave, to myslím, že bolo. Hej? Ale on to nedal nikomu vedieť. Viete, taký Dzurinda alebo Matovič by hneď robili 4 tlačovky denne, ale on to urobil s príslovečnou skromnosťou, ale dosiahol veľký pokrok. Čiže proste práca na miery je niekedy aj takáto, že drobná práca, ktorá nie je len o nejakom výslní. Nech sa páči, ďalej. Tam, hej. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Chcem sa poďakovať pánovi prezidentovi za komentár. Ja som tiež oceňoval ústavu,
keď bola stručná a tie texty, ktoré pôvodne v ústave boli v 90. rokoch, boli veľmi stručné. Ale keď to porovnám s textami, ktoré do ústavy pribudli, najmä v poslednom období, porovnám to napríklad tým, že celá prokuratúra v tých 3 článkoch, ktoré sú v ústavi, je popísaná veľmi stručne, ale oveľa viac slov sa tam venuje prvému predsedovi Najvyššieho správneho súdu, než celej problematike prokuratúry. Pretože teraz sa tvoria články extrémne dlhé. To je ten rozdiel. Ja som oceňoval tú stručnosť ústavy a že tam nebolo všetko, ale už aj v tom článku 1 pribudol druhý odsek, ktorý možno ju ho až príliš rozširoval, čiže ten tretí odsek, ktorý som aj predložil ako návrh, je tiež reakciou na zmenu dĺžky textu ústavy. Ja tiež oceňujem krátke texty. Celkovo ústava by mala byť krátkym textom. Každopádne tá formulácia by bola snáď vhodnejšia, keby sme tam dali to jedno slovo mierový do prvého odseku, ale momentálne trend je taký, že aj kvôli tým 90... Rozumiem dôvodom, prečo v 90. rokoch ústavodárca rozhodol, že bude 90 hlasov stačiť na zmenu ústavy, pretože keď tá ústava bola pripravovaná tak, dalo sa predpokladať, že niektoré zmeny budú potrebné. Ale tých 90 hlasov viedlo k tomu, že sa postupne stratila úcta k textu ústavy a určité politické skupiny, keď mali tú možnosť, tak ju nesmierne rozširovali o všelijaké populisticky zjednodušené frázy, pomerne dlhé texty. Čiže stratila sa tá úcta k textu ústavy a teda už to nie je ten dokument, čo bol v 90. rokoch. Práve tými zbytočne dlhými článkami. Ale každopádne ďakujem pánovi prezidentovi. Keby zostala v tom znení z 90. rokoch, tak tá stručnosť by bola mimoriadne oprávnená. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sú ešte otázky alebo nejaké tam vzadu? Zaznamenávame to tak, že treba. Pán Fábri, ja mám taký dotaz. Nie som právnik, ale keď som čítal naposledy paragraf 417 nášho trestného zákona, tak som mal taký pocit, že niektorí politici už do bodky naplňajú skutkovú podstatu toho trestného činu. Čo vy na to? Ďakujem pekne. Ten trestný čin ohrozenie mieru, to skutku naplňajú viacerí politici. Ide o to samozrejme, ako sa s tým vysporiadajú orgány činné v trestnom konaní a či budú pristupovať ku všetkým situáciám rovnako, či povedzme v prípade jedného bývalého sudcu budú postupovať rovnako ako v prípade niektorých bývalých politikov a ministrov, ktorí teda podnecujú k vojne a hlavne ju propagujú. Vojnu, to znamená, že najmä to podporovanie vojnovej propagandy, ako je naformulované v tom skutkovom stave, čiže kto v úmysle narušiť mier akýmkoľvek spôsobom podnecuje k vojne a tak ďalej a propaguje alebo inak podporuje vojnovú propagandu. Čiže tá podpora vojnovej propagandy, keby sme chceli to ohrozovanie mieru dnes aplikovať, tak by sme našli veľké množstvo subjektov, voči ktorým by sa muselo začať trestné konanie. Ale na druhej strane niekedy je treba zvážiť aj otázku, kedysi sa to volala spoločenská nebezpečnosť, dneska závažnosť, čiže tá materiálna stránka trestného činu, pretože trestné právo má byť naozaj ultima ratio a nie za každý výrok je potrebné používať trestné právo, ale súhlasím s tým, že niektorí politici naplnili aj tú materiálnu stránku trestného činu a neboli stíhaní za ohrozovanie mieru. Ja k tomuto ešte doplním svoju poznámku, lebo toto je čiastočne aj moja parketa. Teraz naozaj prebieha
dosť závažný zápas, ktorého výsledok povedie k tomu, ako sa bude posudzovať sloboda prejavu na Slovensku. Úrad vlády začal hrať jednu nepeknú hru, ktorú ja považujem za veľmi nepeknú, ale pochopil som ten zámer, keď na jednej strane obhajuje neonacistu Bombica a na druhej strane podávali trestné oznámenia na Šeligu a podobných, ktorí mali také vyhlásenia, že podpaliť parlament alebo niečo veľmi expresívne vyjadrenia. A že sa tu naozaj, akože, že cieľom je, že dokázať, že tak teda ako chceme mať slobodu prejavu. Či v rámci toho takzvaného súboru nenávistí, ktorý je na Slovensku naozaj podľa mňa už príliš vysoký, alebo druhý extrém je ten angloamerický model, kde je dovolené úplne všetko, aj neofašistické prejavy. Podľa liberálnej filozofie Johna Stuarta Milla, že do slobody prejavu patria aj prejavy, ktoré poburujú, šokujú alebo iným spôsobom znepokojujú. Zdá sa, že my toto naozaj nemáme vyriešené, lebo súdy aj politici postupujú dvojakým metrom. A myslím si, že to naozaj treba vyriešiť, hoci si nie som istý, že či je práve ten najlepší príklad obhajoba neonacistu, ale v minulosti sme mali taký príklad, keď Noam Chomsky, profesor Chomsky, známy americký disident, obhajoval jedného francúzskeho neonacistu. Všetci boli tým pobúrení, ale on ho neobhajoval preto, že s ním súhlasil, ale preto, že proste chcel mať takéto a podobné prejavy na očiach, aby sa to nedalo zneužívať na šikanu alebo potláčanie nejakých subštandardných alebo nekonformných prejavov. Takže toto je naozaj na diskusiu a myslím si, že aj keď som povedal ten prípad Bombica, ktorý je naozaj, ja nemám rád to slovo kontroverzný, ale ktorý je naozaj na hrane, ale v jednom súhlasím aj s tým vyjadrením vlády, že podľa toho, ako sa tento proces skončí, podľa toho sa v budúcnosti budú možno aj prijímať normy týkajúce sa slobody prejavu na Slovensku. Nechcem, ale môžem. To je sloboda prejavu tiež. No, je to veľmi ťažká otázka. Zaplať Pán Boh, že máme niekoľkostupňové súdy, máme odvolania, mimoriadne, proste opravné prostriedky. A v rámci tohto potom dominuje tá sloboda sudcu rozhodnúť podľa vlastného vedomia, svedomia, samozrejme v intenciách zákona. Pretože aj sudcovia nemusia mať na ten istý problém, ten istý názor. Preto je tá stupnica súdov, ktorí tieto, ak sú názory nesprávne, v smysle zákona alebo v smysle všeobecnej potreby, tak môžu rozhodnúť. Tak chcem povedať len toľko, že nevidím, že by sa do budúcnosti, nielen na Slovensku, ale vôbec vo svete v rámci justície a práva dosiahla nejaká, by som povedal, nejaký mantinel, ktorým by si nemohol prekročiť tú myšlienku alebo tú činnosť toho, ktorý ju predstavuje. Na druhej strane ale nejaký mantinel je treba urobiť. Len to nie je hokej, to je myšlienkový boom, ktorý nastane a jednotne prijať, aby všetci ľudia mali jeden a ten istý názor. Čo je tá spoločnosť schopná áno, čiže to si neviem predstaviť. Ja si možno ešte dovolím zacitovať priamo z ústavy, kde sa hovorí, že obmedzenia základných práv a slobôd musia platiť rovnako pre všetky prípady, ktoré spĺňajú uvedené podmienky. A tuto vidím hlavné riziko pri obmedzovaní základného práva vrátane slobody prejavu pri vojnovej propagande. Hrozí totiž, že ten, kto bude propagovať neželanú vojnovú propagandu, ten bude za to postihovaný a ten, kto bude propagovať želanú vojnu alebo želanú militaristickú aktivitu, tak ten za to postihovaný nebude. Toto je jedno z tých asi jeden z tých veľmi nebezpečných javov, čiže aj po skúsenostiach,
ktoré máme s obmedzovaním základných práv a slobody prejavu v 22. roku, je tuto riziko, aby dané obmedzenia platili rovnako pre všetky prípady, ktoré budú spĺňať uvedené podmienky. Ale súhlasím s tým, že to riziko nás musí viesť k tomu, aby sme voči tým obmedzeniam boli veľmi skeptickí. Veď už teraz to vidíme. Už teraz to vidíme nielen pri vojnovej propagande, ale čo sa týka aj paragrafu o hanobení národa, ako niektoré politické prejavy sú vyslovene tak antirusky šovinistické, že keby sme mali, že už by bolo na čase uplatňovať ten paragraf, ako ho myslíme vážne. Hej? Ako v prípade, keby sa toto dialo voči Rómom alebo niekomu inému, už dávno by zasiahol sudca a tu sú proste otvorene tolerované, vyslovene šovinistické názory. Ďakujem za slovo. Dovolte mi, predstavím sa Jozef Reinwart, člen občianskeho združenia Jozef Reinwart, člen občianskeho združenia Seniory slovenskej diplomacie. Chcel by som v prvom rade poďakovať všetkým vzácnym panelistom za veľmi hodnotné príspevky, vrátane vás, pán docent, moderátor tejto akadémie, Mierovej akadémie. Ja by som možno povedal, lebo mier sa tu spomínal z rôznych pohľadov, ale nestretli sme sa s definíciou mieru ako takou. A tu by som možno do vašej pozornosti dal definíciu starej indiánskej múdrosti. A stará indiánska múdrosť hovorí, že mier to nie je len protiklad vojny, to nie je len obdobie medzi vojnami, ale mier je zákon medzi ľuďmi, ktorým vládne spravodlivosť, pokoj a rešpekt vo všetkých oblastiach života. To je skutočne, k tejto múdrosti by sme sa mohli vrácať, lebo ide o občiansku úroveň spravodlivosti. A tu by som ešte doplnil, že ide aj o jazykovú spravodlivosť. A pri tejto príležitosti by som povedal, že v roku 2015 docent Detlef Blanke z Humboldtovej univerzity za túto múdrosť chcel prezentovať celému svetu. On bol interlingvista a esperantista, svetoznámy, a túto indiánsku múdrosť preložil do 118 jazykov sveta, aby tomu rozumeli, čo hovoria Indiáni, skutočne veľkej historickej skúsenosti. A keď ste možno si všimli, keď začínal konflikt trošku expandovať v roku 2014. A parlament v Ukrajine zakázal používanie ruštiny na východných územiach. A toto bol, keď som to zachytil, tak hovorím, to je rozbuška vojnovému konfliktu. Aj sa tak stalo. Takže toto je len príklad, ako je dôležitá jazyková spravodlivosť kdekoľvek, v jakejkoľvek spoločnosti kultúrnej, mnohojazykovej. Vrátane Európskej únie, ktorá takou by mohla byť, ale bohužiaľ teraz je úplne niekde inde, ako bol ten pôvodný zámer a mierový projekt pre Európu zjednotenú. Preto sa treba k tomu vrátiť, k hodnotám, ktoré Európska únia vyznávala a urobiť všetko preto, lebo mier je dôležitý. Ďakujem. Páči sa ešte? Bola kto? Nech sa páči tam. Moje meno je Tereza Kandalaft. Som manželkou Palestínčana. Môj syn je aktivista Palestínčan a chcela by som sa touto cestou poďakovať hlavne pánovi docentovi Chmelárovi a aj pani Gabike Rotmajerovej, že skutočne patria medzi pár ľudí na Slovensku, dajú sa ščítať na prstoch jednej ruky, ktorí sa zastali palestínskeho národa a jeho spravodlivého boja. A mala by som len takú otázočku, že prečo na Slovensku slovenská vláda dodnes ani malým náznakom neodsúdila tento hrozný stav, ktorý sa nachádza v Gaze alebo aj na západnom brehu, že čo si vy o tom myslíte?
čo je dôvodom. Či je to ekonomický, alebo skutočne nevidia tento obrovský problém. Ďakujem pekne. No, neviem, či viem na túto otázku odpovedať, lebo ja túto otázku kladiem politikom už pravidelne až do omrzenia. Ale ja by som povedal, že týmto hlavnou príčinou nie je ani tak biznis, aj momentálne rozbehnutý veľký zbrojársky biznis s Izraelom, ale je to, prepáčte mi za výraz, obyčajná predposratosť. Proste kritizovať Izrael je stále veľmi citlivé. Vidíme, ako sa k tomu stavia Nemecko, že to ešte stále cíti vinu a preto aj v prípadoch, kedy by sa malo ozvať, povie, že ako Merz nemá problém podať si ruku s Netanyahuom, ktorý je podľa mňa vojnový zločinec. Napokon bol na ňo vydaný medzinárodný zatýkač Medzinárodného trestného súdu a povedať, že sú dobrí spojenci. Proste sú tam také zábrany, ale ja hovorím a vyzývam. A práve preto, že stojím, ďakujem vám za tie slova, ale ja rovnako stojím aj v predných líniách, čo sa týka nejakej obrany pamiatky na holokaust, aby ľudia nezabúdali na to, že to bolo naozaj to najstrašnejšie, čo sa na Slovensku stalo. A vždy budem Židov brániť pred nejakými antisemitickými útokmi, ale pre Boha už musíme urobiť jasnú deliacu čiaru, aby sa to nezneužívalo. Toto je holokaust a toto je to, čo robíte vy. Odkaz z holokaustu je univerzálny v tom, aby sa to nestalo už nikdy nikomu, nikde. A nie, aby sme jednoducho sústreďovali pozornosť len na židovský národ a nevšímali si, čo momentálne robí. OSN to jasne nazvala, že je to genocídou. O tom nemôže byť nikto pochybovať. Za posledný rok zhodili na Gazu, na priestor, ktorý je ako Bratislava, v ktorom sa tlačia 2,5 milióna ľudí, 100 000 tón bomb, ktoré sa rovnajú 5-násobku ničivej sily Hirošimy a Nagasaki. Pozrite sa, ako to tam vyzerá, keď sa naši politici fotia, musia hľadať nejaký zbombardovaný dom v Kieve, aby sa pred ním mohli odfotiť. Tam je to celé zničené. Tam už nie je možný život. A ešte majú toľko drzostí s tou historickou pamäťou, ktorú majú na deportácie. Ja neviem, ako im to vôbec mohlo zísť na že budú deportovať Palestínčanov z ich vlasti. Je to zločin, je to strašný zločin, je to najväčší zločin, ako to už bolo povedané, keď Matovič chodí šaškovať do Kieva, že 600 ukrajinských mamičiek oplakáva svoje deti, ale tam 10 000 palestínskych matiek oplakávajú svoje deti. Samozrejme, strašné. Nedá sa to pomeriavať, že čo je viac a čo je menej. Tak som to samozrejme nemyslel. Chcem tým len povedať, že to mlčanie je nepochopiteľné. Ak tu naozaj v médiách nájdete akože príbeh, na to slovo som už alergický, príbeh každého dieťaťa, každého človeka, ktorému bomba rozbila okno v Kieve, ale tamto je proste spálená zem a nikto nie je schopný ani slovom sa k tomu postaviť. To je hanba. To je naozajstná hanba. Nie len vlády, celej garnitúry, lebo opozícia, nikto nie je schopný, sú zbabelí. Viete, ja tak vám na to odpoviem napokon stručne. Nehľadal by som za tým len ekonomické záujmy, vidím za tým obyčajnú zbabelosť. Postaviť sa a povedať, že dosť toto je zločin a mali by sa už konečne vyvozovať nejaké dôsledky, ako niektoré štáty už navrhujú, napríklad Francúzi, Španieli, Portugálci už navrhli nejaké sankcie alebo prerušenie kontaktov s izraelským režimom, ale blokujú im to tam, viete, také krajiny ako Česko, bohužiaľ, ale aj Maďarsko, takže sa nedá dospieť k nejakému celoeurópskemu stanovisku, ale vo všeobecnosti je to naozaj príšerná hanba, lebo treba opakovať, že najstrašnejšia vojna sa dnes nedeje na Ukrajine, ale v Palestíne. A neobstojí ani argument, že
To je ďaleko, že toto máme tu za rohom. Pozrite, zmerajte si vzdialenosť z Bratislavy po ukrajinský front a s Palestínou a zistíte, že je to takmer rovnako. To nie je zo vzdialenosti, to je v zbabelosti. Takže je tu priestor ešte na poslednú otázku. Páči tu vpredu. Ďakujem pekne. Volám sa Ivan Litvaj. Ja by som sa chcel spýtať našich vzácnych hostí dve otázky. Na pána docenta prvú. Aké vidí také najbližšie plány alebo perspektívy? Môžu sa všetci od vás začať. Mierového hnutia na Slovensku, plány a možné perspektívy do najbližšej budúcnosti, tak aby nás bolo viac takých zapálených a svetlých duší. A druhá otázka pre všetkých. Dnešné mierové hnutie v Európe je také slabšie ho počuť. Ja si pamätám, keď som bol mladý, v 80. rokoch, 90. aj tu to bolo povedané. Veľké demonštrácie za mier v televízore som pozeral v západnej Európe. Že čo by poradili na prebudenie aktivít tých takých obyčajných občanov, ako sme my tu, si dovolím tvrdiť, aby sa mobilizovali občania, aby bojovali za mier, lebo je naozaj vážne ohrozený a tá eskalácia je naozaj kritická. Ďakujem pekne za odpovede. Len stručne, čo sa týka najbližších plánov, samozrejme závisí to aj od financií, lebo nás neplatí žiadna zahraničná nadácia ani cudzie vlády prostredníctvom nastrčených think tankov a podobne, ako ste to po väčšine vy a vaše príspevky. Ale samozrejme tie aktivity chceme nejakým spôsobom zintenzívniť, pokiaľ to bude v našich silách, do takej miery, že chceme robiť viac diskusí. Možno na spôsob sa inšpirujem teraz klubom Nového slova, že proste ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom, ktorí aspoň pár eurami prispejú do toho klubu, budú prednostne pozývaní a budú stále dostávať informácie o činnosti a budú prednostne pozývaní na takéto podujatia. Chceme, to rád zdôrazňujem, že toto je veľká idea a máme naplánované rokovania aj s ministerstvom školstva o tom, akým spôsobom zaviesť do učebných osnov výchovu k kultúre nenásilia a mieru. Môže to mať dve formy, formou voliteľného predmetu alebo formou zakomponovania do občianskej náuky, ale to bude naozaj ako predmetom. Tohto roku ešte sa zúčastňujeme na jednom veľmi prestížnom medzinárodnom stretnutí v Londýne, ktoré organizuje Jeremy Corbyn. A to som veľmi rád, lebo Jeremy Corbyn je takým našim, nechcem povedať vzorom, ale tam to vidíte, ako sa to dá sklbiť, to ľavicové presvedčenie s tou zásadovosťou, ako tí Briti môžu naozaj ľutovať, že toho Corbyna si nevybrali ako do čela vlády. No a hádam, neprezradím toho veľa, keď sa pochválim, že tú našu činnosť si už všimli na Slovensku aj širšie, pretože o mesiac má naše združenie získať cenu, ktorá je tak pateticky nazvaná veľvyslanec humanizmu za vôbec naše mierové aktivity. A tá cena samozrejme patrí všetkým tým, ktorí sa zapájajú do našich aktivít, pretože tie možnosti a zdroje sú obmedzené, ale tá chuť nejakým spôsobom prispieť k tomu, ako v tých príspevkoch bolo naznačené, k vytváraniu kultúry mieru a k tomu, aby sa Slovensko premenilo na mierový štát. To je u mňa tá najsilnejšia vízia. Ja to opakujem veľmi často, pretože mňa chytilo za srdce, veľmi ma chytil za srdce ten príhovor pápeža Františka v záhrade prezidentského paláca. A ja som v 2021 tu bol, hej? 13. septembra. A som v šoku, všetci sa k nemu hlásia, všetci. Najviac pani Čaputová. Hej?
Ja neviem, kde sa to vlastne vzalo, to spojenie, že ona má k nemu najbližšie. Keď ona prakticky je ako v ničom... Zoberte si, ako pápež neustále vyzýva na odzbrojenie a on kričal, že zbrojenie je škandál. Pani Čaputová podporila zbierku na muníciu pre Ukrajinu. Hej? A pápež jej, keď si vymohla posledné stretnutie, tak pápež jej tak nenápadne podsunul svoju novú knihu Proti vojne. Pani Čaputová z nej nikdy necitovala. Ani to, čo povedal v tej záhrade, žiaden politik sa toho nechytil. A pritom sú to také silné slova. Dve veci vypichnem. Prepáčte, ak ste to odo mňa počuli, ja to opakujem stále, ale pretože je to výnimočné a nikto to nespoznal. Tá prvá vec, keď povedal, že Slovensko svojimi dejinami a svojou kultúrou pozýva k tomu, aby sa stalo posolstvom mieru v srdci Európy. On nám sformuloval víziu vlastne. Víziu štátu, ktorej sa nikto nevie, toho mierového štátu, ktorej sa nevie nikto chytiť. A po druhé, a tým ma úplne nadchol. A to bolo také niečo, ja by som bol zvedavý, že kto mu to písal. Určite vo Vatikáne sú nejakí slovenskí kňazi, to sa nikdy nedozvieme, ale predpokladám, že proste musel mať niekoho, neviem, či vtedy ešte žil, možno kardinál Tomko, alebo ja neviem. Ale on tam citoval verše a nikto, ani moderátor, vtedy, keď to prebiehal priamy prenos, myslím, že pán Bajaník to moderoval, ani moderátor, ani nikto z politikov, ani z cirkevných hodnostárov si nevšimli, že on recituje Morho. A viete, prečo si to nevšimli? Lebo my tu všetci a dnes to už aj extrémisti zneužívajú, len ten pokrik záverečný, Morho, hej, ten taký, povedzme si, militantný. Ale tá báseň, tá geniálna báseň má aj oveľa krajšie a vľúdnejšie verše, ktoré on povedal o tej vľúdnosti slovenského človeka. A potom si uvedomte, že čo my z tej kultúry, keď sa hrdíme, akí sme my hrdí Slováci, berieme, keď nespoznáme verše vlastného básnika. To je strašné, ale tam bolo všetko. A jednoducho toto je moja nechcem povedať, že ideál, ale proste tá motivácia, to, čo tam povedal, aby sme to dokázali naplniť. Nič viac nepotrebujete. Keď tu špiritizujú všetci, že od vstupu do Európskej únie nemáme žiaden cieľ a prešlapujeme na mieste. On nám to ponúkol takto na tacka. Nevedeli sme, doteraz nevieme s tým nič robiť. Ani sa ozvať na to. No,